Bola som na workshope, ktorý sa volal 7 hriechov rečníka. Nezúčastnila som sa celého workshopu, iba posledné asi 3/4 hodiny, kde rozprávala Katka o tom, aký dôležitý je postoj rečníka a hovorila o slovnej vate, ako sa jej vyhnúť. Bol som na Tonyho workshope a páčilo sa mi časť o podávaní rúk napríklad, pretože málo kto si uvedomuje, že nedokáže správne podať ruku a malo by sa na to sústrediť viac, lebo to je veľmi dôležitá časť prvého dojmu. Rečníctvo ma vždy lákalo, považujem to za veľkú vedu, veľké umenie. So skromnosťou hovorím, že som na to malinko snáď aj predisponovaný a koniec koncov preto som aj dneska tu. Právě lidi se dost často bojí toho, co ostatní lidi řeknou, když oni budou mluvit, ale to je jedno, protože všechno, co se děje, vede k potlesku. Moja reč bola hlavne o osobnom rozvoji a chcel som ľuďom poukázať, aké je to veľmi dôležité byť či už len pozitívne naladený, alebo mať hlavne nejakú víziu, nejaký cieľ, kam chceme dospieť vo svojom živote, aby sme ho žili a neprežívali. Atmosféra podľa mňa bola veľmi super. Ľudia, ktorí tam boli, sa mi veľmi páčili, pretože boli optimistickí, usmievaví, motivovaní. Jediné, čo ma možno trošku mrzelo, že tam bolo málo ľudí. Podľa mňa takéto akcie si zaslúžia, aby tam bolo čo najviac ľudí, aby rečníci mali vytvorené super prostredie, aby potlesk bol silný.